Kniha tých. Nódy. Toto sú nódy. Príbehy do príbehov norené, výseky komponovaných realít, nódy spoza každej pavézy, krajine, kde sa nedarí prepojeniam, Haršányho myšlienky nech sú sveté, neviditeľnej krajine, kde aj velikáni miznú. Zamkovský s manželkou Ľudmilou postavili chatu. Málo pramálo informácií o systéme, vec neviditeľná, len pomenovaná. Triesľovinky, mandľovinky, kyselinky. Ambrose stratil Hastingský meč na kúpalisku Petinka. Toľko plaču, toľko žialu. Povedal som mu, že bol čarovný a zmizol. Raz sa teda musí zjaviť. Usmial sa. V 44. prešlo takmer 1000 ročie, keď pristali tam, odkiaľ vyplávali, v plnej sile raz zas a opäť, počas najdlhšieho dňa histórie, vyťahli Kelet Folk z kmeňa osudu, vytrvalým bombardovaním zobudili Rolla, Guillaume a Montgomery, času a času na legendu, západu. Tak sme sa na jeho okraji sformovali, na štatistický priemer vykvášaním, ako supernova raz, vytriskneme. Stavby chrámov, na pleciach atlasov kamene stavebné, trámy do výšky tesári, malej studenej môj dom, môj hrad. Z ľavej strany nepriazen, zo západu veštba zlá, z východu správa nádej jas, čelom štítom postavený, ako Grék očakával. Satana bola to satana, na prsiach pri krku dusila škrtila, vyhnanci štvanci, najprv Bernard z Aosty, šťavnici so svätým Júdom, Barbora sa prizerala, osameli hory vysoké, šťavnického chytili, v osude neostal samučičky sám. Kniha nás, výučba v teréne, mesto. Regeneračný záhry signalizoval čas premien, nedostatočný pre fľašovú zhralosť as. Na podnebí cítime už len banátovú kultúru. K nej sme sa nakoniec dopracovali. Nech sa deje, čo sa deje, plesy v bužiny. Nakoniec dobre, že s Karobertom pri Rozhanovciach. Hornát väčšinou aj tak lenivo tečie. Člnky s kišasonkami na dobro zmizli, s privátnym zlatým pokladom. A ani v noci v tomto meste Dunajskom, kde len vízy tvoje všetky sú, už nepatria nám Danajcom veď. Len občas čo tu kde tu kradomky, pozorujeme zostarnúších anielov. Meče bezpečne zasunuté do pošiev, krásnych ozdobných. V čínskom bystre ružencoví rytieri po nedeľnej kázni, do očí, do úsladko-kyslé mladé Biblie. Mohla si byť Giu Hajulány, ach nedbajka, dopletená slívková halúska, dolu vodným tokom, Schellinger k Budapešti, aj stovežatá k nejednému, Smíchov Karlín Libeň, Libuša nič také nevidela. Vyšehrad staré mesto nové, odídencov a prišelcov. Strešovice, Strašnice, Vysočany, Vršovice. Matka prirástla Žižkou Braník, Nusle, miest. Vedieť, čo všetko si ešte môžeš dovoliť, o tom je mesto i poézia. Ten, kto otvoril prvý krídlo a nebol to ladič, by vedel rozprávať. Potom mnohí v krajinách Nibelungovo zblúdili. Nakoniec kam nedovidelo ani oko Brendana kormidelníka,
miest štvrtí, parkov, ulic, domov, záhrad a príbehov. Tuž zo Fuggerových stavieb diamantový vzor pritiahne ma neomylne navždy späť domov. Kniha tamtých, výstup, zastávka, mezotrópa, systém preboreníšť. Tu sme sa ocitli s dušou stalkera. Prestý spolu s Ruženkou spí, zastavený perifrastický čas. Nebude nás čakať helvetizácia ani bruselizácia. Do zóny tajne ukradomky, kaplnka. Prestali sme veriť vlastnej krajine a teda aj svetu. Semeno na hodvábne chrbáty kokôd. Rôznymi okľukami sa blížime k cieľu, netušiac ani zbla o systéme. Ach, nevedko premilí, zmenili sa nám. Štáty na komposesoráty, majitelia, ako vždy neznámi, nóny zaplatené. My sme predsa od vekov vstupovali do lesov, zbierali a pozorovali. Ak sú plátky listov ihličia plávajúce priestorom prejavom architekta, naoz je dnes už prázdny, faxy zabudnuté, pásky zmazané. Odvtedy, pokiaľ siaha moja vinilová pamäť. S ohánkou jedinou zbraňou som bol hraničiar, strážny svet, paralel.